Takže čauko ľudia, ja som SkollyLP, ja vás vítam svojho prvého videa z hry Minecraft minihra Annihilation. Točíme zo serveru Survival Games. A pre tých, čo túto minihru nepoznajú, tak ju rád vysvetlím. Máte tu 4 týmy, ako môžete vidieť vpravo. Modrý, zelený, červený a žltý. Nad tým máte mapa Andora. No a čo k tomu povedať, asi nemám už nič. Že chcel by som sa stať vašim youtuberom, chcel by som pre vás točiť videa, dúfam, že aj vy ma v tom budete podporovať. A čo už tomu idem povedať. Držte mi palce v tejto hre. Si vybral voľaký kít. Joj, to je rýchlosť, jo. Počkaj, to je iba na jedno bežanie však. Hej, to je na jedno. OK, tak môžeme ísť ťažiť, si myslím. Joj, to sú celkom lagy, no. Som zvedavý, koľko dosiahnem odberov za toto video. Dúfam, že veľa. Budem šťastný. Proste budem sa vás snažiť aj rozosmiať, no. Len zase niekedy na tomto serveri bývajú hekoši a riadni. Áno, už čo. Ja hackovať ani vôbec neviem. To vám poviem. Ani nechcem, lebo to je neférová hra, keď vás zabanujú už je neskoro potom. Hacky sú na hovno. To vám poviem. WTF. Ozaj, píšte, čo by ste chceli ako ďalšiu minihru, aby som natočil. Lebo, ale zase no, ešte nemá zase toľko divákov, aby ste museli písať. Proste, ale tak, ak bude tam nejaký názor, tak určite rád si ho prečítam, že aká to je minihra. Raz budem točiť aj inšiu hru než Minecraft, ale neviem vážne akú. Proste nejakú. A točiť sám nebudem, to vám už teraz hovorím. Určite s niekým budem točiť nejaké video. Nebudem vlk samotár. Len vlk samotár. Dúfam, že nám teraz niekto nenabehne do bane a skilluje nás tam. To vážne, že nenávidím. Kokos. A ešte niečo k Annihilation, teraz som si uvedomil, že som zabudol. Každý tým má 75 Nexusu, ničiť sa Nexusy môžu od druhej fázy. Ten tým, čo bude mať plný, no nemusí mať plný, ale bude mať Nexus ako jediný, vyhral. Ostatné nemôžu mať. A tak dúfam, že toto bude fair play, že fairová hra, bez nejakých hackerov. Juj, ty máš minera, no. Ale kto nechce vidieť toto ťaženie, kľudne si pretočte. Kľudne. Koho to nezaujíma, pretočte si.
Viete, tak nemôžem točiť Annihilation bez vecí. No, dá sa, ale tak nejdem točiť teraz, že iba na útoky. To raz natočím, že útočíme. To bude len tak raz točiť video Annihilation. Určite natočím ešte aj Strange Rush. O to sa vy nemusíte báť. Ale vážne, mohli by ste mi napísať, čo ako ďalšie by som mohol natočiť. Videá budem vydávať podľa toho, ako koľko budem mať času. Teraz keď sú letné prázdniny, tak budem mať určite veľa času vydávať videá. Len viete, editovanie to kľúčové času dá. Joj. Koľko máme ironov? 48, no. Dneska by sme išli len na diamanty, by sme niečo poťažili. To by bolo celkom fajn. Ak by sa mi to vydarilo, no. Ako sa to netrafil. No, ale môžem niečo točiť aj z Myplexu, ale hry veľmi druhé točiť, no. Uvidím, možno vytvoriť nejakú sériu z iných hier. Ale to vážne, že potom. Ups. Prepáčte, že nehovorím, ja sa aj kúčok sústredím na hru, no nielen na hru, ale proste. Sústredím sa, nemám ani veľmi čo k tomu už hovoriť. No nepatrím medzi tých, čo veľmi kecajú video youtuberov. Ja medzi nich nepatrím. Joj, už máme nadstack, no, som sa ako zakecal. Ale toto si myslím, že by mala byť aj Ender Česká. VTF tie lagy pohodiaté. Hop. Toto ešte strčíme do Ender Česky. Ideme si zatiaľ naťažiť uhlie. Počkať. Tu máme nejaké drevo. To zoberieme. Dáme to zatiaľ vypekať. Dáme si toto. Tam je nejaký red! Jeden sa odpil z hry a má to tu takto, no. Sme 100-krát rýchlejší s týmto, to sa mi páči, tento kit. Sa mi už fakt začína páčiť. What the fuck? Budeme takto radšej pre istotu skrčený. Aby ma nevideli. Mám veľké lagy. Takže radi chodia k nám, no. Ak toto točíš špeciál za 900 odberateľov, no, tak mu gratulujem. Dúfam, že aj ja dosiahnem aspoň takých 900 odberateľov. Ja už len zas nad 100 odberateľov, no a keď budem mať 100 odberateľov, tak ja natočím špeciál. A teraz ešte niečo vám poviem. S odhalovaním. Odhalovať sa nejdem.
To vám poviem na rovinu. Odhalovať sa budem potom niekedy. Možno na veľkonočnú, alebo keď už môj kanál bude mať rok, alebo koľko. Alebo prípadne, ak budem mať nad 100 odberateľov špeciál. Tak budem točovať pomocou webkamery. No dobre, takže toto by nám mohlo stačiť. Som bol aký prišiel s Ironovým enchantovaným krompom. Čo tu mám nalakalo. Skôli sa zlakol. Že fakt som si to dal. Mega. OK, sme hore. Veď melóny máme. Teraz si dáme vypekať. Op. Čiže budeme mať toto. Čiže spravíme nohavice. Teraz si spravíme helmu. Možno, že dneska môžeme ísť aj na Nexus, ale iba možno. Ešte na Nexus si extra netrúfam ísť. Ale uvidíme, no. Aký píše, budem slávny, jej. What the fuck? Keď som napísal pozdravte do videa, on povie čau, budem slávny. Ja aj meč. Alebo krompač. Meč. Kuci uhní. Dúfam, že mi padne nejaký skvelý, že výborný enchant. Alebo neenchantnem asi za 30 level. Lebo ak zase ja nechcem tu rajdovať pred vami veľmi. Ale no čo už. Ideme enchantovať. Teraz sem dá takú dramatickú hudbu a hotovo. Nie, že fáza 2, môžu sa ničiť Nexusy. Ale od fáze 3 sú diamanty. Ideme si ničiť vlastne Nexusy. Fire Aspect 1, Smite 2, no. Aspoň, že ten Fire Aspect tam je. F2, Breaking 2, to je celkom dobrý enchant, tento by sa ešte dal prežiť, no. Ale sa dá, jasné, že hej, že sa dá, no. To je fajný enchant. Aspoň, že máme tu, no. Ten Fire 1. To je dobré. Lebo keď človek začne horeť, no. No, tak neviem, čo ideme robiť. Že by sa ešte expiť na brnenie, alebo na ďalší meč. Čo ja viem? Alebo počkaj, ja je Enderčeska tu je. No, tak na ďalší meč mi je zatiaľ na hovno. Nechlapilo si to farby brnenie na yellow. To nie je zlý nápad, dobre, ty slamka, svaka. To je Slovák, juhu! Slovensko!
teraz by som aj rád zaspel slovenskú hymnu. Takú píchu, že čičo. Bravo Tover. Neviem, čo to znamená po anglicky, ale tak. Idem na väžu, WTF. Na väžu. To je veľká... Jože, tam budú nejaké veci. Jeblo, ide nech sú dole, vidíte? A takto. Jak sa si dole. Jumping! Oh, what the fuck? Pohapka! To je dole. Asi ideme možno sa mrknúť na stred. Sa mi grglo fajne. Sharp 3 Far 2. Dobrý enchant chlapík. Už kope sa tu na stred. Kovadlina. Nie, to nie je kovadlina. Je to tie oni. Hope. Je what the farabrik. My sme niečo, hej, takže tam... WTF, tam sú blues drum! Je WTF! Práve mi to začne lagovať, dáme asi rané. Musíme dať bežať. Áno, Skolinka, bež. Áno, Skolinka, bež. Jump. Je minenky, no, tak čo ideme robiť? Ja sa idem asi expiť. Rýchlo až bešilu. Celkom fajn takto. Celkom dobre vymyslené, že to branko takto. Takto dobre sa pôjde na jelo. To by som skôr a spravila sa aj ja. Alebo si ideme enchantnúť branko. Hej, branko. No tak zavolilo, no. Tak toto bude bohate stačiť. Ale meno si odhalovať nebudem, budem si odhalovať iba oné. Tvár. Face. Skoliho face sa bude odhalovať. Je naša fontánka. Je dobre on. GG. Nám ešte vypýtať. Prosím, nevypadne nejaký dobrý enchant, prosím. Projectile Protection, to je oho. Nem. Ono 1! Dobre. Protection 1, to je nice. To dáme za 3. Projectile Protection 1. To ide Aqua Infinity Protection 1, no tak to je v pohodě. Teraz sme 100krát krajší. Moja Skoliho krásnosť.
No už sa idú spánovať diamanty, mohli by sme ísť na stred sa mrknúť aspoň vidieť. Diamond will spawn in the middle. Na strede sa spawn. WTF, to čo stáva? To je epic, to sú nejaké schody. Ak sú to hore na stred, tak sú dobre, no chlape. WTF, že to nie je postavené, že to sa mne robí srandu, no. Čo, ja som taká prijatý stava. Celkom černý. WTF, a tam je bitka. Oh shit. Takýmito lagmi sa tam bojím ísť bojovať. Ale tak vás tam, no. Yeah. Neublížilo. Ej, ty tu, ty hen, ten tu, tu, ideš het. Kokos, kuci, kurdevalku, to co neznamená, to je to. Aj ty kurdevalku, stopej tam. WTF. Ešte to laginu. Nice, máme prvý diamond! Treba, že fakt osláviť. Je to mielo, dobre. To sme my chceli ísť. Tento schytal. Kurdelko, toto si dovolieš, kurdelku. To sú moje diamondy, jo. Áno, sú moje, jo, přesně tak, sú moje diamondy, jo. Moje, iba moje, jo, moje. Takže fakt epic. Skoro až ponděl. Mohli by sme si spraviť aspoň chestplate. Nenahýval by som sa. Wait, what the fuck? On to zobral, kurdevolku, tohle co má jako znamenat. Máme zatiaľ najviac nexusov, nice! Nie, prosím, ty vole, ty to ako rýchlo ničíš tie botíky. Kaká skôr develku! Dobre, on ničí Random Nexus. Yes!
A daj, kucí, ale toto má už či nasrať, hej. Áno, tak je to lívne, potom ešte pôjdeme, nie, ideme si vyrobiť Diamond Chrome a Diamond Match, nie. Môžeme si to aj čiastočne enchantnúť. Často pôjdeme tuto schovať do Ender chestky. To sú veci, že fakt iba pre prípad núdze. Alebo ideme ešte na Diamond. Je kokos! Juj, prestaňte lagovať, alebo ja idem na neho z prekvapenia. Ja. Jej, prečo nám prestalo pukať? Ak je to... to lívne. Ideme pekne dverami. Pekne ich aj za sebou zavrieme. Epic schody, počkaj. Tak to ich treba takto prebehnúť. Prečo tady vchádzate? Kuci, no dá. Kuci. Je kokos. Je kokos. Ajej. What the fuck? 6 sekúnd! Formula 1! Jeminek. Kuci, toto ma naonialo. Takže môžeme sa mrknúť, kto s nami susedí. Takže Boh sú proti nás. Radi vedľa. Ideme dolu! Ideme. Posadíme len tak na expiť. Jo. Nie. Nikto tu není. Hop, hop, hop. Je, to čo je?
Vyzerá to epic. Je nice. Hop, hop, aj. Kokosov stromu ešte narazím. Bude, nech sa celkom pekne. Tam ho vidno. Tak mi bije srdce. Tak tam je most. To tiež viete skoro povedať. Oni to robia strange. Ja, mňa nezoberú. Kuci. Tak to je rýchlo, god skromno. Čus. What the fuck? Je tam nažek, ja idu domov, počkať. Jo, nech zabili! Čau. Preč. Tak nic na kočku stráže. Bedrock! Nechoď sem, prezradíš ma. WTF?
Nejdem to radšej riskovať. Straší ich tam pekne veľa. Také napínavá situácia. A nevyužitá. Už teraz ledva niekto zničí Nexus. A čo už, pokúšali sme sa, ale nepokúsili. Čo na to iné povedať? OK, takže ideme teraz sa pokúsiť Gielo na Nexus. A tiež to ide veľmi riskantné. What the fuck? Hop, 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 hop. Ešte, no konečne. Teraz sa musíme im nabehnúť toto. OK. Zase ideme brodiť cez toto. Musíme sa cez to prebrodiť. Hotovo. Sme hotoví, prebrodení. Jump. Nikto není. Počkaj, keď mi toto vyprchá. Som ako, pripadám si ako Tarzan. Juj, títo to majú zabarikádované. Tako som ma všimol! Jaj, govna, čus? OK, takže sme sa prebrodili. A žijeme a jo, sú dole. To je big nice. Pochválenie. To čo to je? Yeah, to je big. WTF. Prisahám, že o tomto som nevedel. To je boss, jo. Dobre, mňa teraz boss netrápi, ja sa potrebujem dostať domov. Tu blúdim ako debil. Jo, grind. Boss vlaky čak sa spal. Oj, WTF. OK, sme doma. To sú naše gold. Joj. Môžeme spraviť na budúce prednášku o tejto mape.
prevádzame sa so Skolím. Prechádzka so Skolím. A vidíte teraz tú ukážku. Je kokos! Ukážka na govno. Double damage, ešte to nám chýba. Máš oný invis. Nebudem asi. Kokos. Ty si môj. Tak už nie sú. Nie. Takže nie sú, to je dobrá správa. Je po něm. Doufám, že to píšu, no. A sedíme na stred, milí diváci. Ak sa neurazíte z presu malých strihov, čo vás nemuselo zaujímať, ako som sa prebrodil cez to, alebo napríklad, keď som sa vrátil domov, vyšiel kilo. To, čo vás nemusí zaujímať. Som vystrihol, aj budem takto strihať. What the fuck? Kde sú? Je čus! Teraz mi to začne lagovať, teraz. Jemilenky. Ten má strančku. Ten mi ubral skoro celé hápko. 2 rány, aby bol po mne. Zabili ho. Ajojoj, zabili. Dajte mne niekto veci. Guci, Diky. Musím mať jedna, no, ježi, na guvno, dobre. Ty, dobre, toto sa mi zíde. Díky. Čus. Máme náhradné brnenie. Epic. To ešte máme damage. To mi je na hovno, to môžem strčiť sem. Ide sa spýtať, robí niekto strange. Dobre, niekto mi odpísal. Ideme na stred. V tom prípade, lebo nemáme veľmi kam ísť, no. Gówno. Dobra. Tu są. Idziemy tu. Op. Bacha yellow. Sprinty! Mamy jeden diamond. To nice.
Vľavo od Nexusu. Dobre, idem im pomôcť asi radšej s dielou. Skoliope! Postaví sa za svoj Nexus, čo? Ja si vyhodil krompač! Ne! Yes! Ideme takto, kade to nečakajú. Kokos. To čo? Kde zdrhol govno? Čo zabil? Ale niekde tu je, to viem. Lebo tu tu volá, kto nás zabíja. To viem. Toto diamond ideme schopiť. No kokos! Tak čo schováme? Serem na to, označujem bude jeden diamant. Ja žijem! Ešte žijú. Fú, nemôže niekto spraviť Stranger až na redov. Takú malú otázočku mám. Fú. A ja som sa pripravoval na smrť. Už som letel, už pred očami mi prebehol toto celé Annihilation. No to ako máme opäť veci. Vážim, mám jeden Nexus, to teraz, keby prišiel nejaký kit, no hociaký, tak nám to zničí raz dva. Sorry. Toto vás dobre, ináč onekate. A nice! GG, hohoj. Takže buď skončíme druhý, alebo prvý, takže to je... Nie, neviem, koľko skončíme. To je jasné. Bolo jasné. Druhý! Fú, my versus Blue, no. Ale tak zatiaľ dobre nie. Sme na strede. Diamond! Vládame asi stred. To je celkom epic. Hej! A už tam je bitka! Tam. Presne tam. Fúha, ja sa nechcem veľmi pobiť. Spravíme sa si diamond veci, ako tak uvažujem. Prečo sa všetci utekáte? Hej, vy ste iní bojkovia. Dobre, ja som bojko, dobre, nič sa neže. Dobre!
Čus! Ideme si urobiť diaboty. No a všetci do pozoru! Je Falcon! Počkaj, on cez mňa prebehol. To si robíš srandu. Spravíme si diamond boty. Nie! A čo už skončilo to celkom dlho točíme. Primerane dlho. Takže no, čo by som na to povedal, ja sa s vami... Tak ja sa s vami rozlúčim. Uvidíme sa pri ďalšom videi. Nezabudnite dať like, prípadne odber. A čus.